jazykové laboratórium EasyLab určené pre použitie s notebookmi je vynikajúci nástroj pre výučbu jazykov. Zabezpečuje maximálnu komunikáciu medzi učiteľom a študentami. Tieto laboratória od spoločnosti Royken sa vyznačujú technológiou schopnou prenosu audio a video zdrojov v reálnom čase a vo vysokej kvalite pomocou počítačovej LAN siete. Pomocou EasyLab alebo radovo vyššie zaradeného systému jazykového laboratória Optimas sa tieto učebne premenia na skutočné výučbové prostredie. The smart Alec and sweet Sue. You're tired, smart Alec. You don't have to stay here again tonight. Zariadenie pre učiteľský počítač a študentské počítače umožňuje audiokomunikáciu vo vysokej kvalite. Je pripojené pomocou USB do počítača, obsahuje výstup pre pripojenie slúchadiel, možno ním ovládať aj nastavenie hlasitosti. Celá trieda je ovládaná z učiteľského počítača pomocou intuitívneho rozhrania. Na úvod hodiny spomenujeme žiakov a zadelíme ich do pracovných skupín. Či traja žiaci do žltej skupiny. Komunikačný systém má zásadný význam pre štúdium jazykov. Tento systém umožňuje ústnu komunikáciu medzi učiteľom a študentmi, rovnako ako medzi študentmi samotnými. To umožňuje vytvárať pracovné skupiny a konverzačné páry. Prácu v skupinách som si rozdelila do 5 naprogramovaných kanálov. Čiže v žltej skupine posielam do kanálu 1 video na rozbor. Ostatní budete komunikovať v skupinkách. Audiovizuálny systém vysielania umožňuje používanie multimediálnych výukových materiálov, a to ako digitálne, tak analógové priamo v triede. Všetky zdroje sú riadené učiteľom z jeho stola a prenášané priamo do pracovných notebookov žiakov tak, aby s nimi mohli pracovať. I must go and have a look. Riadiaci systém umožňuje učiteľovi mať kontrolu nad všetkým, čo sa deje v triede po celú dobu. Môžete sledovať prácu študenta, vzdialene prevziať kontrolu nad počítačmi študentov, odosielať a prijímať cvičenia cez sieť a mnoho ďalších funkcií. Teraz je vašou úlohou nacvičiť si tento dialóg. Budem vás monitorovať, vstupovať do vašich rozhovorov a prípadne opravovať nejaké nedostatky. Mustn't fall asleep. I must. Tired, smart Alec. You don't have to stay here again tonight. Dominika, it was great, but be careful with the intonation. Produkty Optimas a EasyLab sú vynikajúcimi nástrojmi pre výučbu jazykov a zabezpečujú maximálnu komunikáciu medzi učiteľom a študentami. Umožňujú zdieľať audiovizuálne zdroje medzi študentskými počítačmi v analogovej aj digitálnej forme. There are signs. Can you tell me what you must or mustn't do? In the first picture, you mustn't smoke. Pomocou systémov môžete tiež kontrolovať a viesť zadané úlohy od učiteľského počítača a tým mať triedu plne pod kontrolou. Ku kompletnosti moderne zariadeného digitálneho jazykového laboratória nezabudnite na Deep Freeze, program, ktorý kompletne zakonzervuje, ochráni a udrží váš počítač vo funkčnom stave a zachová všetky vami nakonfigurované nastavenia v počítači. Ideálnym riešením pre zabezpečenie notebookov či tabletov a ich jednoduché nabíjanie v prípade mobilnej učebne dosiahnete využitím pojazdných vozíkov. Ide o nabíjacú stanicu, ktorá obsahuje uzamykateľný systém pre bezpečnosť a energetický systém pre úspornosť prevádzky.